A počuj, Miška, no tak. Tichá, pusti ma! Pustite ju! Si som jej ublížil. Je to veľmi vážne. Kriste, pane. Musíme urobiť urgentný laparoskopický zákrok. Ja chcem ísť domov. Poď, poď. Dýchaj. Alex! Je to list pre teba. Pre mňa? Asi na rozlúčku. Vlk nie je chlap pre teba. Jednu ženu dohnal k samovražde. To dokedy sa chceš tváriť, že ty s tým nič nemáš? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.